Peter, prvýkrát letíte v tejto sezóne Európskej ligy s týmom. Ako sa na to všetko tešíte, ako si užívate tieto momenty? Tak teším sa po tom zranení, ktoré bolo možno dlhšie, ako som aj ja sám očakával. Som tu, som znova s mužstvom a čaká nás posledný najťažší krok a prevláda určite radosť. Na Slovane ste už okusili chuť trávnika, je tam teraz o to väčšia chuť pomáť ešte možno dlhšie na tých kopačkách v zápase? Tak ja myslím, že po tom zranení si budem vážiť každý jeden zápas a každú jednu minútu a uvidíme, ako sa tréner rozhodne, ale znova taký pozitívny kročík v tom, že som nastúpil už v lige do zápasu a ako hovorím, uvidíme, ako sa rozhodne tréner a ja osobne sa teším. Ako sa cítite po fyzickej stránke? Tak ťažko ohodnotíte nejakú fyzickú prípravu na zápas, pretože ja som ten zápas vlastne 3 mesiace nehral, ale tak trénujem už, dá sa povedať, že skoro 2 mesiace s tímom a uvidíme, viem, že zápas je o niečom inom, ako je ten tréningový proces a momentálne aj ten tréningový proces je prispôsobený tomu, aby sme boli na tie zápasy nachystaní, ale kovorím, sám ťažko odhadnem, koľko minút alebo v nejaký priebeh zápasu, ale kovorím, keď dostanem šancu od začiatku zápasu, budem sa ju snažiť využiť a keď nie, tak budem čakať na svoju šancu, pretože dúfam, že budeme pokračovať minimálne do zimy a tých zápasov bude ešte veľa. Vy osobne ste v Trenčíne už roky, ale takúto situáciu ste ešte nezažili, keď ste hrali naposledy baráž o skupinovú fázu Európskej ligy, tak prvý zápas vám nevyšiel. Cítiť takúto špeciálnu atmosféru teraz v týme? Tak ja myslím, že hlavne cítiť sebavedomie z toho mužstva, to je podstatnejšie ako to, čo bolo možno 2-3 roky dozadu, že sme ten domáci zápas nezvládli. Určite sme videli vo štvrtok, že Larnaka má svoju kvalitu, ale myslím si, že my sme nepredvedli úplne maximum a bol to určite pre nás poučný zápas, aj keď nás tam určite nebude čakať nič jednoduché, ale ja verím tomu mužstvu a posledný krok býva najťažší a ja verím v to, že máme motiváciu, aby sme privítali ešte doma silnejších superov, ako sú títo a aby sme do decembra hrali každý týždeň minimálne 2-3 zápasy. V tejto meče ste veľmi blízko, ale zároveň veľmi ďaleko, tak čo bude dôležité urobiť v tej odmeče? Tak potrebujeme hlavne dať gól a si myslím, že ťaháme nejakú sériu víťazstiev, ale tá teraz momentálne nie je podstatná. Momentálne je podstatné to, aby sme boli kompaktní, čo sa týka v defenzíve a ja verím v to, že máme do ofenzívy obrovskú silu a že minimálne jeden gól sa nám podarí streliť, ale v momentálnej tej forme si myslím, že je schopné to mužstvo streliť aj viacej gólov a verím tomu, že sme poučení z týchto posledných dvoch zápasov, v čom sme mali problémy a že sa tých chybujeme vyvarovať. Na horúce podmienky, ktoré v Larnake budú, ste pripravení? Tak ja myslím, že vládlo nejaké také počasie aj na Slovensku tie predchádzajúce dni a týždne a ťažko sa možno pripraviť na také, pretože myslím, že vlhko aj tieto oné podmienky tam budú trošku iné, ale ukáže to až samotný zápas. Ja myslím, že niektorí hráči dostali trošku vyfúknuť v tom zápase so Slovanom a verím, že budeme tímoví a že budeme hladní po úspechu. A ja myslím, že to nebude podstatné, že cítiť z tých chalanov odhodlanie a každý vie, o čo sa bude hrať. Ja myslím, že tam momentálne pôjdu, myslím si, že slova bokom, hlavne potrebujeme dobre sa skoncentrovať na to, ako hovorím, byť kompaktný v defenzíve a byť nebezpečný vpredu. A ja viem, že tí chalani vedia, o čo sa hrá a bude veľmi dôležité, ako hovorím, udržať zadu čisté konto a verím v tom, že do ofenzívy pridáme nejaké góly.